Dobrý deň. Na úvod sa chcem poďakovať organizátorom za možnosť vystúpiť na tomto fóre. Idem s prezentáciou, aj keď možno trošku odbočím od nej v niektorých chvíľach, idem s prezentáciou, ktorú možno viacerí z vás videli, pretože táto téma práve teraz rezonuje veľmi intenzívne. Zákon bol v posledných pár týždňov v medzirezortnom pripomienkovom konaní, ktoré bolo ukončené minulý týždeň. Teraz nás čaká vyhodnocovanie. Dostanem sa k tomu. V každom prípade skúsim nadviazať na to, čo kolega z Aliteru začal. Koho sa teda kybernetická bezpečnosť týka? Všetkých. Dnes síce v rôznych roliach, ale všetkých. Máte počítač, týka sa vás to. Máte smartfón, máte tablet, týka sa vás to. Máte nejaké dáta, ktoré sú zaujímavé, máte firmu, ktorá podniká a tak ďalej. Všetkých sa nás to týka. Samozrejme v rôznych roliach. Ak počúvam často argumenty, že ja som není zaujímavý, čo by kto na mne chcel ukradnúť, riešiť moje dáta, však čo? OK, ale ak máte nejaké elektronické zariadenie, tak ten cieľ nemusia byť vaše dáta. Ten cieľ môže byť vaše zariadenie, ktoré je následne zneužité na ďalšie útoky. A určite skôr či neskôr príde doba, keď aj, nazvem to, ochota nechať si zneužiť vlastné zariadenie môže byť chápaná ako nejaká forma porušenia zákona. Tak ďaleko ešte nie sme, ale treba s tým rátať, pretože to, že vám niekto zneužije zariadenie a vy poviete, no ale ja som neútočil, to niekto spravil na mojom zariadení. Super, ale vy ste mu dali možnosť. A vďaka tomu možno bol úspešný pri nejakom inom útoku. Ale dobre, trochu predbieham. Takže týka sa nás to všetkých. Tu je pár bodov, prečo do toho vstupuje Európska únia, aké typy motivácií majú rôzne orgány, ktoré začínajú nejaký čas pracujú na tom, aby sa veci v tejto oblasti posúvali dopredu aj na tej regulačnej úrovni. Vidíte, že tie body, ktoré sú vypichnuté polonáhodne. Rozhodne si nerobím nárok na to, aby to boli všetky dôležité motivačné body, ale vidíte, že sú z rôzneho uhla pohľadu. Ja sa dotknem tej základnej veci, ktorá ma zaujíma v nejakom rozsahu, je to Digital Single Market, jednotný digitálny trh. To súvisí celkovo, nazvem to, s informatizáciou, s elektronizáciou, s digitalizáciou nášho bežného života firiem. Keď sa hlboko zamyslíme, drvivá väčšina firiem dnes je veľmi závislá na počítačoch, na IT technológiách. Aj keby to bolo len na tej úrovni, že na tých počítačoch robí účtovníctvo a nič iné, už dnes sú pomerne silné povinnosti firiem na komunikáciu voči štátu elektronicky, voči sociálnej poisťovni, voči zdravotným poisťovňam a tak ďalej. A problém na tejto úrovni, to znamená nefunkčnosť počítača a podobne, na konci dňa voči napríklad tej sociálnej poisťovni vás ospravedlňuje veľmi minimálne. A dobiehať alebo zháňať späť stratené dáta, ktorým to bolo naplnené, ten systém je pomerne pracná vec a podľa mňa vás odputáva od toho core biznisu, to znamená toho, čo vás živí. Takže motivácie je dosť. Je na to ale aj niekoľko rôznych regulácií. Dnes identifikujeme, ale to sa samozrejme vyvíja v čase a tiež nehovorím, že sú to úplne všetky možné, ale také najvýznamnejšie regulácie, ktoré prichádzajú zo strany Európskej únie a majú v sebe rozmer bezpečnostný, kyberbezpečnostný alebo IT bezpečnostný a tak ďalej, podľa toho, aký termín použijeme. GDPR, to znamená osobné údaje. S tým ste sa možno už stretli, nemyslím s osobnými údajmi, ale s tým pojmom GDPR. GDPR je nariadenie, to znamená priamo v nejakej chvíli bez nevyhnutnosti transpozície do slovenského právneho systému vstupuje do platnosti. Konkrétne toto nariadenie niekedy v máji budúceho roka. A dotýka sa všetkých, čo spracovávajú akékoľvek osobné údaje pod trestom, ale že brutálnych pokut. Výsledný efekt je, že sa to týka de facto úplne všetkých podnikateľov. Pretože aj to, že máte v nejakom ekonomickom systéme, personálnom systéme svojich zamestnancov, kde robíte im mzdy, automaticky hneď ste v tejto kategórii. Nie je možné sa nebyť pod reguláciou na ochranu osobných údajov. A povedzme si na rovinu, samozrejme nie je to len kyber, ale dnes
problém na úrovni osobných údajov je na 99,99, boh vie koľko devín, problém kybernetický alebo počítačový. Lebo nad papierom už veľa z nás asi bežne nerobíme. Takže to je dôležitý bod. Payment Services Directive, priamo sa to týka bank. To je banková regulácia. Dnes možno 80% bankových operácií je niekde po ceste realizovaných nejakou elektronickým kanálom. A teraz nemám na mysli to, že banky vnútri niečo spracovávajú elektronicky, ale komunikácia do banky alebo von z banky ide elektronicky. A v PSD 2, tá dvojka hovorí, že to je pokračovanie alebo evolúcia pôvodnej PSD regulácie, je táto oblasť veľmi silno regulovaná, respektíve predpisované, ako by sa to malo robiť. Ďalšia regulácia je tzv. Regulatory Framework for Electronic Communications. Je to regulácia pre telekomunikačné firmy. Toto je jediný bod, ktorý už je dneska v plnej platnosti. Bol transponovaný do slovenského právneho systému jednou z posledných, ak nie poslednou novelou zákona o elektronických komunikáciách v roku 2011. Týka sa to teda samozrejme primárne elektronických, teda firiem poskytujúcich služby telekomunikačného charakteru, ale nie len. A last but not least, Network and Information Security Directive, takzvaná smernica NIS. To je regulácia, ktorá bola schválená minulý rok v júli Európskym parlamentom, má byť transponovaná do mája 2018, čiže do budúceho roka do mája. By the way, okrem tých elektronických komunikácií, ktoré už sú v zákone, všetky ostatné tri začínajú zhruba v máji 2018, skoro v jednom termíne. Všetky sa týkajú v nejakom rozsahu kybernetickej bezpečnosti, okrem osobných dát, ktoré sa týkajú všetkých firiem, tie ostatné majú užšie pole pôsobnosti s tým, že až ten výsledok je nepriamo sa týka bežných užívateľov. Čo ich spája, okrem iných vecí, napríklad je povinnosť reportingu incidentov. Na nešťastie, jak to býva dobrým zvykom, Európska únia má x miliónov pracovných skupín, odborníkov na všetko možné, každý z nich robí niečo trošku iné, takže máme 4 viac menej regulácie, ktoré pripravujú 4 rôzne skupiny s podobnými povinnosťami pre tých istých podnikateľov na 4 rôznych regulátorov. Čiže ten istý incident veselo reportujte 4-krát, možno v rôznom čase, možno trošku s rôznym obsahom, ale 4-krát. Nie je to šťastné, snažíme sa to nejakým spôsobom kúsoček zlepšiť pre tých ľudí, ktorí to sú regulovaní, to znamená, budú to musieť nejakým spôsobom používať, ale uvidíme, jak to dopadne. Snaha je. Trošku také štatistiky o incidentoch, veľmi z rýchlika. Toto sú 2 grafy. Ten prvý hovorí, koľko zhruba trvá útočníkovi, kým sa dostane do vášho systému v takej miere, ako potrebuje pre svoj cieľ. Vidíte, že v sekundách je to 11% útokov, v minútach je to skoro 82% útokov, potom si niečo v hodinách a ten zvyšok ani nestojí za zmienku. To znamená, útočník, keď má dobre pripravený útok a on sa na to má čas pripravovať, vy o tom neviete, zbiera si údaje, všetko možné, odkiaľ keď začne útok, rádovo v minútach je tam. Druhý riadok, ten druhý graf, hovorí, koľko útočníkovi trvá od chvíle, keď sa teda dostane do toho vášho systému, kým sa aj dostane k tým dátam, alebo kým splní ten cieľ, ktorý si vytýčil. Lebo to nemusí byť len, že dojde niekde z disku, vytiahne nejaký file, hej, zoberie Excel a odíde. To môže byť kopec iných cieľov. Vidíte, že tu je to kúsoček posunuté, v sekundách je to málo, v minútach 21%, v hodinách 2,5%, v dňoch je to ťažisko 67% a už týždne, mesiace, roky, tam už to nie je zaujímavé. To znamená, v princípe rádovo v dňoch má splnený 100% svojich cieľov. Ešte jeden pohľad a potom to doplním. Toto je pohľad, ktorý hovorí o tom, ako úspešná je detekcia. Kolega hovoril, že ak chcete riadiť bezpečnosť, tak je to strašne fajn robiť to od stola, ale keď neviete, čo sa vo vašej sieti deje, tak vaše riadenie bezpečnosti, povedzme to jemne bezzubé. Hej? Toto je graf, ktorý hovorí o tom,
ktoré entity, alebo kde je efektivita v detekcii. Vidíte, že voľakedy v čase najefektívnejšia detekcia alebo najviac informácií o tom, čo sa deje, prichádzalo z procesu, ktorý sa volá fraud detection. Tie firmy, ktoré majú nejaký spôsob riadenia fraudu, detekciu fraudu, čo bol v tom čase hlavne bankový svet, ktorý proste dosť pracuje na úrovni risk analýz a riadenia strát, rizik spôsobených strátami cez nejaký fraud management, tak to sú presne tie časy okolo 2004. Ten dátum nie je náhodný. Prvé usmernenie Národnej banky, ktoré teda pochádza z Európy, z Európskej centrálnej banky na tému kybernetická bezpečnosť, má dátum 2004, je to usmernenie Národnej banky 7/2004 na tému kybernetická bezpečnosť. Prvé a jediné reálne v tomto štáte. Banky sú jediná skupina firiem, ktorá sa tejto téme systematicky venuje 2004, hej, to je dneska koľko? 13 rokov? Potom sú firmy, ktoré na dobrovoľnej báze sa tomu venujú viac alebo menej, povedzme väčšie telekomunikačné firmy, niektoré veľké utility a podobne, ale tam už sa nedá povedať do akej miery, dobre, niektoré super, ako to nie je kritika, ale v princípe je to nový trh. Ale späť k tomu grafu, že vidíte, že detekcia ide od fraudu a v dnešku fraud už nehráva skoro žiadnu rolu, alebo malú rolu hrá a hore sú dva grafy. Podľa tohto grafu je najefektívnejší law enforcement, to znamená detekcia štátom. Poviem, že táto veta má kúsok, nazvem to pekný graf, ale ten výklad treba povedať. A druhý najúspešnejší je third party. V preklade najatou bezpečnostnou firmou alebo externým subjektom. Dneska je to tak zložitá téma, že spoľahnúť sa na to, že moji vlastní ITčkári dokážu robiť efektívnu detekciu, cesta nikam. To vidíte už tu bolo to slabé, tá interná vec, aj keď bola druhá najlepšia, lebo externé veci nefungovali. Dnes interná detekcia od 20% a stále klesá. Úplne najhorší smer. Takých odborníkov väčšinou nezamestnávate, také technológie nemáte. Ten štát, ten je trochu taký ako vtipný. Štatisticky vychádza hrozne dobre, ale jeden z dôvodov, prečo tak je, že je povedzme veľmi slušne efektívny vo viacerých prípadoch v oblasti odhaľovania botnetov. V rámci tohto procesu dokáže identifikovať veľké množstva napadnutých subjektov a tým, že ich varuje, tak vlastne sa zapisuje čiarky do kategórie odhalili sme napadnutie v tých subjektoch, ktoré sme varovali. To znamená, detekciou jedného botnetu mám 200, 300, 500 tisíc subjektov, ktoré štát niekde na svete varoval a výsledný efekt je, že teda je veľmi efektívny na počet subjektov, v ktorých tú detekciu vykonal. Ale per bits and pieces, to znamená konkrétne, drobné, detailné veci, tam tá efektivita až taká veľká nie je, samozrejme. A nie je to ani dobre, pretože štát by nemal byť univerzálnym kontrolným mechanizmom tejto oblasti, lebo potom sa dostávame do oblasti veľkého brata. A to podľa mňa málo kto z nás chce. Výhoda internetu je práve, že v ňom ten veľký brat zatiaľ, dúfam, až tak silno nepôsobí, ako v niektorých iných oblastiach. Ešte predtým, než sa dostanem k tejto téme, posledné číslo do tej štatistickej oblasti. Viete, koľko trvá v priemere od úspešného útoku po detekciu? Boli tam nejaké hodiny, minúty, dni na to, kým ten útočník využije ten svoj úspešný útok. Ale druhý uhol pohľadu, kým na to vy dojete, že proste takáto operácia nastala. Má niekto nejaký tip? To je taký široký tip, áno, ale je to hodne podhodnotený tip. Presnejší tip? Dobre, dnešná štatistika je 207 dní. Vylepšilo sa to, bolo to 216. Hej. Ovšem, keď vidíte, že rádovo v dňoch trvá útočníkovi, kým sa dostane k tomu, čo mu chcel, a vám trvá 200 dní, pravdepodobnosť, že to rádovo v dňoch je viac ako 200, není úplne veľká, že? Čiže je to pomerne horúca téma. Toto je taký slajd, ktorý ja som ho videl prvýkrát použiť kolegami z Čiech, mali tiež nejaké legislatívne aktivity a toto prezentovali v parlamente, vo vláde a podobne.
Je to členenie kybernetického priestoru cez uhol pohľadu aktivita štátu nad kybernetickým priestorom. Hej? Čiže to nie je nejaké vnútorné členenie priestoru na oblasti, kde niekto zasahuje a iný nezasahuje. Je to cez aktivity. A vidíte, bez poradia, kybernetická kriminalita. Kto je prirodzený regulátor alebo prirodzená zodpovedná osoba na tému kybernetická kriminalita? Podľa mňa kľúčové slovo je kriminalita. Hej? A to je jedno, či kybernetická alebo akákoľvek iná. Vyšetrovatelia, polícia a tak ďalej. Celá reťaz, ktorá vychádza z ústavy. Kybernetická obrana. Odpoveď je rovnaká v tom zmysle, že kľúčové slovo je obrana. Mne je jedno, či to je kybernetická obrana, alebo je to samopal na poli, hej, ktorý strieľa niekam. Proste obrana. To znamená ministerstvo obrany, armáda a tak ďalej. A vôbec o tom nie je diskusia. Kybernetické spravodajstvo, rovnaký model, kľúčové slovo je spravodajstvo, dneska máme spravodajské služby, ktoré majú v zákone nejaké zodpovednosti, nejaké možnosti. To sú zložky, ktoré by mali odpovedať pri citlivých útokoch nie na technologické problémy, ktoré s tým súvisia, ale mali by odpovedať na otázky typu kto, prečo tie dáta niekoho zaujímajú, čo tam tie dáta robili na tom nezabezpečenom serveri, keď sú také citlivé. Proste takýto typ otázok. Hej? A posledný bod je kybernetická bezpečnosť. Čo keď sa nad tým zamyslíme, viac menej, čo tomu zostáva ako nevyriešená oblasť, sú regulátorské úlohy. Sú zákony, metodiky, legislatívy, organizácia incidentov, alebo teda riešenia incidentov a podobne. Z týchto troch jasných zodpovedných plus kybernetická bezpečnosť sú traja, ktorí fungujú v miery, jeden, ktorý funguje v kritickej situácii, ktorú musí ale vyhlásiť vláda, lomeno vo vojne. Tam je podľa mňa tento delenie veľmi jasné. Iné delenie, tí prví traja sú operatívci, tí robia reálnu operatívu, ten štvrtý robí ďaleko menej operatívy, hovorím, ešte ďaleko viacej sa venuje prevencii, štandardom a proste veciam, ktoré pomáhajú celkovo zlepšiť úroveň bezpečnosti, ale tak nemá ani vyšetrovacie právomoci, ani nič podobné. Čiže takéto je nejaké členenie. A preto to takto spomínam, pretože jeden z dôležitých bodov tej úlohy 4 je práve zákon. Transpozícia zákona. Takže, čo všetko v tom zákone je riešené, je toho veľa. Možno dôležité je povedať, že je to prvý zákon na takúto tému. Hej, to znamená, jeho ambície sú tomu primerané. Ako náhle idete prvýkrát v živote na úrovni štátu regulovať nejakú oblasť, tak ad jedna, nie je rozumné začať tým, že budem regulovať celú zemegulu. Treba minimalizovať ten objem regulácií. Treba, a podľa mňa je dobrý princíp, a hlavne keď idem voči súkromnému sektoru, naozaj ísť čo najmenšou možnou nevyhnutnou reguláciou a možno čas ukáže, že niekde treba rozšíriť témy. Ale nezačať tým, že všetkým predpisujem všetko. Možno aj na základe, moja otázka, aj na základe tých skúseností, ktoré z toho vzniknú, sa ukáže, že to je absolútne dostatočný level. To znamená, pre nás minimálna regulácia bolo to, čo prišlo ako predpísané z Európskej únie, to znamená smernica, ktorá sa má implementovať. Smernica má dva základné rozmery a to je téma štandardizácie a téma incident handlingu, ktorou súvisí teda reporting. To sú také hlavné rozmery smernice. Tieto rozmery smernica predpisuje robiť nad dvoma skupinami regulovaných subjektov, prevádzkovateľ základnej služby a poskytovateľ digitálnej služby. Tu nás sa trošku pristavím, lebo tu na to začína byť dôležité a tu je najviac nedorozumení, tak ako sa rozprávam s ľuďmi. Smernica povedala, že prevádzkovateľ základnej služby, to by mali byť spoločnosti, firmy, entity, lebo to aj štát do toho môže zapadnúť, ktoré poskytujú dôležité služby, ktorých výpadok môže spôsobiť veľký problém v rámci štátu. A pod štátom nemyslím teraz government ako vládu, ale naozaj bežné služby. Poviem príklad, keď vďaka kybernetickému útoku vypadne poskytovateľ elektriky,
tak máme veľký problém, hej, tí, ktorí nemajú elektriku. A to nie je otázka, že či to sú štátne inštitúcie alebo nie sú. Podľa mňa tí, čo nemajú elektriku, majú všetci veľký problém. Občania, firmy a tak ďalej. Hej, čiže toto nie je o štáte. Smernica hovorí, štáty určia kritériá, je tam nejaký návod, akým smerom by to mohlo ísť. Štáty určia kritériá, ktoré pomôžu identifikovať, kto už ten veľký vplyv má. Bude to predmetom vyhlášky. Očakávame, že v tejto kategórii bude tak 100-150 subjektov dokopy v rámci celého štátu, naprieč všetkých sektorov. Dôležitý bod, čo tu treba povedať, smernica pre túto kategóriu hovorí, toto sú minimálne kritériá na reguláciu, minimálne povinnosti, štát môžete to sprísniť, nemôžete z nich ubrať. Pri tej druhej kategórii digitálne služby smernica hovorí presný opak. Smernica hovorí, toto sú maximálne požiadavky, ktoré môžete vyžadovať, môžete z nich ubrať, môžete žiadať menej od poskytovateľov digitálnych služieb a nesmiete žiadať viac. Na nešťastie je to nastavené tak, že keď mám tu kritéria pre základné služby a môžem ísť hore, tak pre digitálne služby to mám niekde dole a môžem s tým ísť dole. Neviem to spojiť. Hej? Je to naozaj nastavené, že digitálne služby majú malé kritéria a môžem z nich uberať. Základné služby majú ďaleko prísnejšie veci a môžem k nim len pridávať v rámci regulácie. Sektory. Pri základných službách sú identifikované, respektíve zo smernice vychádza nejaká množina sektorov. V rámci Slovenskej republiky boli doplnené o 3 ďalšie. V rámci iných štátov, Rakúsko tam doplňuje asi 8 nových sektorov a tak ďalej. Je to na rozhodnutí štátu. Tu vidíte sektory, ktorých sa to bude dotýkať. Ešte raz, myslím si, že na tomto asi není čo riešiť. Podstatný je koncept, ktorý hovorí, že každý sektor, alebo v niektorých prípadoch sektor je ďalej členený na podsektor, má nejakého svojho prirodzeného regulátora, ktorý dostáva z tohto zákona úlohu, aby sa o ten sektor staral. Nie je to IT firma, alebo IT entita, je to regulátor, je to ten subjekt, ktorý by o tom sektore mal niečo vedieť. Digitálne služby, tu sú takéto 3 sektory. Tu je dôležité povedať, smernica neurčuje, aby si štáty nastavovali kritériá pre identifikáciu. Smernica hovorí, kto podľa veľkosti do tohto spadá. A štát s tým nemôže nič robiť. Podľa veľkosti minimálne 50 miliónov obrad, 50 zamestnancov, 10 miliónov obrad alebo 10 miliónov hodnota. V týchto 3 kategóriách osobne očakám, že dokopy tam budeme mať niekde 10 firiem možno na Slovensku. Možno ani to nie. Hej, že toto je taký ako malá regulácia, malý objem firiem, pre mňa viac menej druhotná vec. Dobre, jednotky CIRT už musím končiť, takže toto zrýchlim. O sektory sa budú starať CIRTy, národný CIRT k tomu, plus zákon predpokladá, že kdokoľvek, kto chce, si môže postaviť CIRT, ktorý môže byť akreditovaný Národným bezpečnostným úradom. To neznamená, že si nemôžete postaviť CIRTovú jednotku aj s tým istým názvom, ktorá akreditovaná nebude. To nie je zákaz, to je skôr výhoda. Nechať sa akreditovať znamená prístup k informáciám a tak ďalej. Proste malo by to byť skôr ako výhoda. Bezpečnostné opatrenia, treba si pozrieť v zákone, toto asi už preskočím, o niektorých z nich rozprával už kolega predo mnou, takže dotknem sa iba jednej jedinej veci. To, čo je pre mňa veľká novinka, je, že pre všetky subjekty, ktoré regulované budú, v prípade štátu to budú všetky subjekty, hej? Tam nebude nejaké členenie malý, veľký štátny subjekt. V štáte všetci. Sa zavádza povinnosť riadenia rizik, to znamená identifikácie a hodnotenia svojich asetov, identifikácie rizik a metodológia na riadenie rizik. A keď z toho vypadne, áno, mám veľa rizik, mám veľa z asetov, mám veľa rizik, tak z toho potom vypadávajú aj nástroje, ktoré by mali byť použité na ich ochranu. Ak v danej firme je tých rizik málo, alebo tých asetov, ktoré riadím, málo a tak ďalej, tak aj tých nástrojov na ich ochranu bude ďaleko menej. Preto my nemôžeme predpisovať všetkým, aby robili všetko možné, povinne, keď niektorí chránia takto málo vlastných údajov, vlastných dát, a ich dôležitosť je malá a iní toho majú strašne veľa, musia použiť oveľa viacej nástrojov na svoju ochranu.
zoznam vyhlášok, ktoré musí vzniknúť, respektíve tém, ktoré sa musia riešiť vo vyhláškach, nájdete to v zákone v paragrafe 33. Táto téma sa začne pripravovať, bude o tom takisto verejná diskusia, kdokoľvek, kto má záujem sa potom zúčastniť. Sme tu preto. Aj zákon sa riešil veľmi komunikáciou s odbornou verejnosťou pri vyhláškach. To budeme potrebovať ešte viacej, lebo to už ide hlbšie do tých sektorov. A niektoré vlastnosti sú naozaj lokálne pre konkrétny sektor a pre iný sektor fungovať nebudú. Čiže tam už treba spoluprácu s ľudí z tých sektorov, ktorí ho poznajú. Ako zákon vznikal, to už teraz je vlastne skoro nepodstatné, dotknem sa skôr toho, v akom je stave. Minulý týždeň, štvrtok, bol ukončený medzirezort. Je tam dokopy, neviem, asi 700 pripomienok. Vzhľadom na to, že sa jedná o nový zákon, na novú tému, tak to nevidíme tragicky. Tie pripomienky sú v drvivej väčšine vecné a veľmi zapracovateľné. Pre nás je medzirezort posledná aktivita na vylepšenie zákona ako takého. To znamená, takto sa k tým pripomienkam aj budeme stavať. Samozrejme, treba povedať, že je bežná situácia, že ten istý paragraf má, vymyslím si, 5 zásadných pripomienok, ovšem idú takto krásne proti sebe. Hej? Takže bude to treba vydelovať. Ja nehovorím, že všetky pripomienky sa dajú akceptovať práve preto, že proste idú veselo proti sebe. A treba povedať, rádovo, aj zo zásadných rádovo štvrtina pripomienok proste vychádza z nepochopenia. Z toho, že ľudia nevedia, nemajú prečítanú smernicu NIS, nevedia, ako sa transponuje smernica, nevedia, čo tá smernica predpovedá a prikazuje nám, čo máme spraviť. A tak pripomienky idú smerom, nám sa nepáči, čo ste spravili, no ale tak keď je napísané smernici, tak smolka. Hej? Tam není moc čo riešiť. Ďakujem veľmi pekne. Rastislav Janota, predseda výboru pre kybernetickú bezpečnosť, o kybernetickej bezpečnosti, ale najmä z pohľadu legislatívy a regulácií. Prišli aj nejaké otázky, myslím, že na tú jednu si v zásade už odpovedal, ale ešte jedna je tu, že kedy nadobudne zákon o kybernetickej bezpečnosti účinnosť, alebo aspoň cca? Keď všetko pôjde tak, ako je naplánované, tak zákon ako taký by mal byť účinný 1. januára 2018. Dotknem sa ešte ďalších 2 termínov, lebo to spolu súvisí. Je tam nastavená povinnosť na firmy samohodnotiť sa proti vyhláškam. To znamená, tie firmy, ktoré podľa vyhlášok splnia kritéria, musia sa prihlásiť, hej, my sme poskytovateľ základnej služby, majú na to 30 dní. A následne je tam prechodné ustanovenie na splnenie zákonných povinností, ktoré z toho vyplývajú. Samozrejme, všetci vieme, že v tej chvíli, ako niekto dostane povinnosti nejakým spôsobom sa venovať bezpečnosti, to nefunguje takto. Implementácia bezpečnostných mechanizmov a všetko, to je proces. V zákone bol navrhnuté obdobie 18 mesiacov od chvíle, keď začne byť pre konkrétnu spoločnosť tento zákon regulačný. To môže byť 1. januára, ale rovnako dobre to môže byť o 5 rokov, keď sa firma zväčší až potom. Má 18 mesiacov na to, aby sa zimplementovala. Neviem, ako sú tam pripomienky. Videl som, že niektorí to chcú skrátiť pripomienkami na 12, iní to chcú predĺžiť na 36. Uvidíme, ako to dopadne. My sme navrhli 18, lebo sa nám to zdá, že sa to dá za 18 mesiacov spraviť. Dá sa to spraviť aj za 12, ale to je fakt s odretými ušami. 18 je rozumnejšie číslo. Rozhodne. Ale zase moc to naťahovať spôsobí, že to je bez zube. Za ten čas akurát bude priestor na útoky väčší. Tak vyzerá to tak, že keď bude ďalšia konferencia Ideme budúci rok, tak už budeme hovoriť o tom, ako funguje ten zákon. Pravdepodobne. Alebo bolo by to tak asi najlepšie. Už minimálne budeme hovoriť o tom, že o kom sa rozprávame. Hej? A čo to znamená v praxi. Dobre, ešte niekto má nejakú otázku na speakerov? Nemusí byť len ku kybernetickej bezpečnosti, ale možno aj nejakú inú k téme. Nech sa páči. Dobrý deň, Kvasnica, Ministerstvo spravodlivosti. Ja mám jednu takú praktickú otázku, čo ste hovorili o tom incidente, že zadetekuje až po 200 dňoch, 206 dní, či koľko to trvá. A tam v tej prvej časti ste spomínali, že mám posielať to zistenie toho incidentu na 3-4 miesta. Teraz, keď má tých klasických informačných systémoch, máme logovanie, keď dokážeme 2-3 mesiace držať nejaké záznamy, čo sú milióny, aký to bude mať význam, keď ja po 3/4 roku teraz budem posielať niekde a niekto mi niečo pošle a ja už nebudem mať k tomu žiadnu stopu. Je to takto myslené, alebo som to pochopil ináč, alebo ak môžete vysvetliť. Ďakujem.
A toto je nadlhé vysvetlenie. Veľmi v skratke, vaše logy nie sú zdrojom informácií, ktoré by vám pomohli detekovať, že máte problém. Hej, vo všeobecnosti. Tie detekcie musia byť spravené inými nástrojmi. Logy môžu pomôcť, keď viete, čo v nich hľadáte. Ale ten normálne bežný incident je domyslený do takej miery, že v logu to vyzerá, pokiaľ nehľadáte nič špeciálne, ako normálny bežný záznam, ako záznam, ktorý má štandardné vlastnosti. Až keď viete, čo hľadáte, a to musíte detekovať iným nástrojom, alebo inými nástrojmi, tak vám log pomôže. A na nešťastie tie kľúčové incidenty, aj napríklad incidenty, o ktorých hovoril kolega, ktoré začínali nejakou phishingovou kampaňou a podobnými vecami, sú veľmi často incidenty, ktoré sú nedetekovateľné na vstupe. To znamená, ten útočný proces samotný vám nezachytí skoro nič, alebo nič, lebo je to cielené, namieru šité a tak ďalej. A sú detekovateľné až na výstupe. To znamená, vo chvíli, keď sa niekto pokúša tie dáta z vášho systému vyviesť von, alebo ten váš napadnutý systém sa začína napájať na command and control servere, ak vieme, ako takáto komunikácia môže vyzerať, tak až tu nás sa začína tušiť, že tam niečo je. Ale to je len tušiť. Potom nabieha forenzia. Ak takéto niečo tušíme, tak treba prísť na ten server, treba z neho spraviť obraz operačnej pamäte, treba to dať do forenzného labu, ktorý preskúma, čo sa v tom serveri naozaj deje. Lebo tých spôsobov útokov je, akože, a teraz nehovorím o tých bežných klasických útokoch, hej, to, že vám niekto, antivírus vám chytí vírus nejaký alebo malware po ceste, to sú mass-marketové útoky. Efektivita obrany proti citlivým veciam takýmito nástrojmi ako je antivírus, tak 5% asi. Všetko ostatné sa robí úplne iným spôsobom a preto je to také komplikované. Ja by som ešte dodal k tomu, že je potrebné, aby ste mali naozaj vytvorený proces pre zvládanie incidentu. To znamená, že vy máte nejakú informáciu, volá sa to bezpečnostná udalosť, jej treba podrobne zanalizovať, zistiť z tej infraštruktúry všetky dostupné dôkazy, nie len logy. Napríklad v logu vám budete mať 5 neúspešných prihlásení. Hej. To vám môže značiť to, že tam niekto skúša prelomiť sa do toho systému. Hej. Ale to je len podporná vec. Vy musíte zozbierať všetko, čo viete z infraštruktúry a rozhodnúť na základe toho, či došlo k bezpečnostnému incidentu alebo nedošlo k bezpečnostnému incidentu. Prípadne sa obrátiť na nejaké odborné, pokiaľ máte nejaký malware, tak určite by ste mali mať niekoho, kto ho vie preskúmať, či to je malware a aké má vlastne funkcionality, aby ste vedeli, čo ďalej vám to napáchalo v tej vašej infraštruktúre. Ja ešte jednu vetu. Súčasťou dobre nastaveného tvrdého útoku je aj fáza zahľadzovania stôp. A v praxi to vyzerá tak, že naozaj vám niekto vojde dovnútra, spraví to, čo potreboval a zvyšok času, ktorý má, kým tá detekcia zafunguje, vám tak krásne zahľadí stopy, že váš log bude po útoku vyzerať lepšie ako predtým, než začal. Hej, takže, a ono to tak reálne funguje, na nešťastie. Tí útočníci majú veľkú výhodu, oni sa na to dlho pripravujú a stavajú si ten svoj scenár v čase, keď vy o tom netušíte. A keď začnú útočiť, vaša možnosť v princípe je len reagovať. Oni robia proaktívne to, čo si naplánovali, oni majú niekoľko scenárov, oni vedia odbočiť, oni vás vedia obchádzať tak, ako vidia, ako reagujete. No, preto sa táto vec volá asymetrická hrozba. Okrem iného, relatívne s malým efortom, v kľude, malé množstvo ľudí, len investovaný čas do prípravy, môžu byť z toho veľké škody. Je to veľmi citlivá vec, ale ešte raz, ako na začiatku kolega povedal, pri veľa bežných produktoch tá bezpečnosť je kritérium pri nákupe. Možno takým podprahovým, hej, tá mikrovlnka. Ale pri ITčku, keby som sa tu s vami rozprával o takýchto témach z vašej reálnej praxe, tak by tá štatistika dopadla katastrofálne, som o tom presvedčený. Hej. Aj na strane odberateľov, aj na strane dodávateľov. Pojmy ako bezpečné programovanie sú chiméry, ktoré snáď som nevidel na Slovensku, že by niekto reálne použil v nejakej veľkej zákazke. Ešte máme priestor na jednu otázku, ktorá prišla. Prečo sú elektrárne a podobné inštitúcie pripojené na celosvetovú internetovú sieť?
Na to je jednoduchá odpoveď. To, či sú pripojené alebo nie sú, na konci dňa vôbec nevadí. Viete, ako prebiehal napríklad útok, ktorý bol verejne známy, veľa rokov po ňom, prebublali informácie na Iráne budovanú sieť centrifúg, ktoré vyrábali jadrový materiál? A tie ani náhodou neboli pripojené na internet. Model bol nastavený takým spôsobom, že identifikovali, aké USB kľúče sa predávajú v obchodoch v tých mestách, ktoré boli zaujímavé, a agenti vymieniali USB kľúč za USB kľúč. Čiže do obchodov dali do voľného predaja napadnuté USB kľúče, predali sa stovky tých USB kľúčov a proste dúfali, že jeden z nich niekto prenesie cez ten fyzický perimeter tých centrifugových pracovísk Iránu dovnútra a už keď bol vnútri, už ten útok prebiehal. To je jeden rozmer. Ďalší rozmer. Poznáte výraz SCADA? Riadiace systémy, na výrobu, na prevádzku. To sú není internetové technológie, to sú technológie, ktoré riadia technologický proces ako taký. Na internete máme lifecycle, respektíve v našich bežných PC technológiách máme lifecycle 3-4 roky, po 4 rokoch sú technológie staré, vyhadzujeme. Možno počítačem kúsoček dlhšie, ale tie aplikácie, ktoré nad tým sú, po 4 rokoch po nich ani pes neštekne, tie základné. Lifecycle pri SCADA systémoch je 20, 25, 30 rokov. Viete si predstaviť, keď dneska niekto prevádzkuje SCADové technológie a je ich milión, ktoré majú dátum pôvodu 30 rokov dozadu, aká je miera zabudovanej bezpečnosti v tomto systéme? Také slovo tam vôbec neexistuje. Takýto systém je riadený nejakými PCčkami z nejakých aplikácií, kde sa preprogramujú základné vlastnosti. Tie PCčka sú často na internete. A keď nie, tak ten model s kľúčom funguje tak či tak. To znamená, keď sa dostanem do toho PCčka, mám pod kontrolou cez SCADu celú elektrárne alebo niečo podobné. Čiže pripájanie alebo odpájanie na internet v časoch mobilných prenosných technológií, médií a tak ďalej nerieši problém. Ten problém sa naozaj rieši na každej úrovni. Perimeter ako taký je strašne fajn vec, ale 95% útokov nepochádza zvonka z internetu, ale pochádza cez niečo, čo cez ten perimeter preniklo iným spôsobom. Kľudne tým, že som preniesol zariadenie USB kľúč, alebo som prepustil mail a ten mail vyzeral dôveryhodne. Môžem ešte dodať k tomu. Tie trendy, vy ste sa pýtali na rozvodnú sieť. Tie trendy sú také, ale vidíme ich posledných 5 rokov, je prepájanie sa tých priemyselných SCADA systémov s biznisovými infraštruktúrami a práve preto, že napríklad chodia tam nejaké zúčtovacie, faktúrovacie, billingové servery a tak ďalej. Dneska tí podnikatelia to chcú mať veľmi rýchlo spravené tak, že naráta sa to priamo z tej SCADY, vytvorí sa faktúra, ide to do SAPu a tak ďalej. Čiže to prepájanie je kľúčové dneska. Či chcete, či nie. A keď to už je spojené s tou biznisovou lánkou, tak je to pripojené do internetu väčšinou. Druhá vec je vendory, ako som hovoril, dodávateľia tých SCADA technológií veľmi často si vybudujú sami také vstupné body do tej SCADY, o ktorých nevedia ani tí, ktorí si nakúpili tú technológiu, používajú to na manažovanie. A tretia vec, ako hovorí kolega, keď sme robili assessmenty v výrobných podnikoch, sa nám stalo, že dlhá je smena, operátor si donesie film na USB kľúči a pozerá si to proste. Je to tam. Čiže či to prepojíte, či nie, dneska je to už minulosť, že to je oddelené proste. To už není trend. A keď tak procesy tomu pomôžu v nejakom rozsahu. Ak to oddelíte a nastavíte procesy, tak možno znížite pravdepodobnosť. Ale slovo zabrániť, slovo 100% bezpečnosť a podobné slovné spojenie, to nefunguje.